sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Vidím, že stále ľudia proste majú predsudky a boja sa priblížiť niečomu neznámemu, boja sa otvoriť. A niekedy by som ja povedala, že stačí sa len tak schutí proste zasmiať a pozrieť sa na veci proste trošku akože s otvoreným srdcom, veď o nič nejde. Proste prestať si konečne dávať nejaké pravidlá a nejaké proste steny a nejaké vzdialenosti. Aj v minulosti sa ukázalo, že naozaj keď ľudia sa spojili a keď hlavne mladí ľudia sa rozhodli, že idú voliť, tak naozaj veci zmenili. Však to ukázala minulosť, že naozaj tie boli voľby, ktoré priniesli veľa pozitívnych zmien, určite. Nič nám neostáva, len veriť proste, že niečo zmeniť môžeme. A na to máme ten jeden hlas, že by sme si mali veľmi dobre rozmyslieť, komu ho dáme. Ja som Jana Kiršner a toto je môj názor.